Ako inak sa nazýva Sri Lanka? Za A. Tajvan, za B. Sumatra, za C. Ceylon, za D. Java. Dievčatá, poprosím vás, aby ste otočili vaše tabulky. Veron, tvoja odpoveď je jediná nesprávna. Nemyslím si, že by byla Veron hloupá. Java. A neviem, kde by som sa ocitla. Niekde tam, hore. Ale nemyslím si, že by byla nejak prudce inteligentní. Takže Veron, ako prvá získavaš bodík na túto tabulu, úplne dole. Druhá otázka znie, ako sa nazýva samec husy? Za A. Gunár, za B. Káčer, za C. Kohút, za D. Husák. Podľa mňa to je učivo prvého ročníka základnej školy. Prvouka to ešte bola, myslím. Prosím, otočte vaše tabulky teraz. A. D. Zase ja to. Ja to bolo samozrejme. Veron, postav sa, prosím. Veri. Gunár? Zlatino, tak už toto naozaj je jasné aj úplnému sedlakovi. Ale ja nesom vychovaná v chlíve. Veron, nákorovi, prosím ťa, husák, keby si mala vydať ten zvuk, ktorý vydáva. Neviem, ja som chodiaci trapas. Všetci, čo ma poznajú, tak vedia, že kde ja prídem, tam je trapas. Tam vždy zo mňa vyletí nejaká somarina. Podľa mňa u nás na východe sa to povie inak. Obávam sa, že ani na východe to husák nebude. Asi nie. Ďalšia otázka znie. Slúčeninou s vzorcom NaCl v domácnosti používame denne. Ako sa volá? Tam, keď už keď som počula chemický vzorec, už som vedela, že je zle. Za A. Cukor, za B. Soľ, za C. Vegeta, za D. Kakao. D. Kakao. Neviem, ja ti tipnem. Otočte tabulky. Veron, otoč tabulku, otoč tabulku. Dečko mám, dečko mám, dečko mám. Sedliacky rozum, sedliacky rozum. Čo si mala z chémie, Veron? Z chémie? Štvorky. Štvorky? Aj! Možno na východe majú inak tú chémiu, že tam nieko inak funguje. A jak si dokázala získať tú štvorku? Veľa som opisovala. Vráť ten diplom okamžite. Dievčatá, vedeli by ste, čo táto zlúčenina znamená? Chlorid sodný. Vieš si predstaviť, keď počuješ so zatvorenými očami chlorid sodný, ako si robíš kakao s mliekom? Nie. A ja pre Boha živého. Od dneska celý národ a ja budeme piť kakao so soľou. Veron, tebe pripisujem tretiu čiarku. Jo, to není fér. Večer, ja keď si budeš robiť kakaoko, dúfam, že ťa nebude triasť. Tvoja účasť v tejto hre skončila. Poprosím ťa, aby si sadla na druhý gauč. Veron mě a Lucy označovala za neinteligentní, hloupé, pod úroveň a jako první šla sedět ona. Karma je zdarma.